ako teda vyzerala? Vyzerala ako všetky školy, do ktorých chodia deti. Táto škola však bola niečím výnimočná. Každý kút mal svoju históriu a každý kameň na chodníku si pamätal kroky nespočetného množstva žiakov. Jej brána sa každý deň za zvuku zvončeka otvárala do korán, aby privítala krásne, čisté detské dušičky, dychtiace po poznaní. Jej triedy sa vždy plnili šepotom i smiechom a lavice, hoci drevené a tiché múkvo čakali na myšlienky, ktoré do nich vpisovali žiaci. Každá tabula bola magickým plátnom, na ktorom sa rodili nové vedomosti. Táto škola vyzerala ako záhrada. Každá kniha bola kvetom a každá hodina kvapkou rosy, ktorá napájala detské myslenie. Učitelia v nej boli slnkom, dažďom, no niekedy snáď i búrkou. A medzi tým všetkým, v šume prestávok a smiechu, sa rodili nové prvácké priateľstvá, najkrajšie dary školy. Všetkých vás srdečne vítam, veď už k nám prichádza zástup nedočkavých super detí. Poďme ich spoločne privítať potleskom. Super
sa smeje, či každá vždy dobre je. Babko Vienka deťom letí, maj sa krásne, pošepnie ti. Je to tvoja kamarátka. Ty si Lela, ty si Katka. Zakryť sa malo Babko Vienka, ty si moja dobrá Vienka. Vienka, s tebou sa tak dobre smeje. Prílet prosím, nech dobre je. Ozaj, našu Vienku ste dnes nevideli? Áno, videli, tu je spí. Zabudnejú miestničkou. Poďte zbíjať sa Vienku, ktorá se den nočiek má. Radosti všimli okienku a je veľmi šikovná. Učište si pekné vlásky, zbierajte kníh do ručke. Vyčistili si biele zúbky, aby boli zdravučké. Ulala, veselo si spievala, ulala, všetkých roztancovala. Dokola sa zadržíme, od radosti vyskočíme. Ulala, všetkých roztancovala. Umie si obe ručky, vidielkou má doničkou. Veselosti cestou skáče, s naučičkou, cukričkou. Človek sedí oči účky, až sa z toho tají dých. Vždy sa do nej niečo vzácne, rada číta z nule kníh. Ulala, veselo si spievala, ulala, všetkých roztancovala. Dokola sa zadržíme, od radosti vyskočíme. Ulala, všetkých roztancovala. Zo školy už domov kráča, kuchyňu má každý rád. Prídu všetci kamaráti a budú sa pekne hrať. Do postielky večer líha, sníva sa jej krásny sen. Skúra sa to perínkou, aký bol dnes krásny deň. Ulala, veselo si spievala, ulala, všetkých roztancovala. Dokola sa zadržíme, od radosti vyskočíme. Ulala, všetkých roztancovala. Ulala, veselo si spievala, ulala, všetkých roztancovala. Dokola sa zadržíme, od radosti vyskočíme. Ulala, všetkých roztancovala. Dokola sa slova veľká, bude zo mňa učiteľka. Hľadá v lese každým smerom, kde by našla dáte krm. Aj pri vode hľadá skúsi, keď tam zazrie krdel husí. Medzi nimi radu hľadá, neviete, s čím písať sa dá. Za gargoce húska biela, vytrhne si pierko z tela. Mne sa páči, teta sova. Teraz môžeš písať slova. Vety, texty s chuťou veľkou, budeš dobrou učiteľkou. Poďakuje sova. Vďaka. Veď ju prvá, veď už čaká.
opice. No zase, no dobre. Išli opice do pôrodnice, nevedeli číslo izby, povedz nám ho práve ty. 7. Raz, 2, 3. Pozrite, včielka. Ahojte, deti. Ty vieš rozprávať? Áno, čo sa čuduješ? To si ešte nikdy nepočula včielku rozprávať? No tak to som ešte nikdy nepočula. Tak si asi správne nepočúvala. V mojej krajine vie všetko rozprávať. Stromy, kvety, vtáci, iba aj voda. A ako sa má potom správne počúvať? No predsa srdcom, tak ako to robíte práve teraz. A čo tu vlastne robíš? Zbieram nektár z kvetov, aby som potom z neho mohla urobiť sladúčky med. Takže ty si vlastne taká malá cukrárka. No dá sa to tak povedať. A nielen to, vďaka nám včielkám môžu stromy rásť a dávajú nám sladké ovocie. A keby si nebola ty, tak by neboli ani jablčka? Presne tak. A preto si treba včielky vážiť. Sme síce malé, ale veľmi dôležité. Wow, a nechceš sa zahrať na chvíľu s nami? Rada sa zahrám, ale najprv vás naučím jednu pesničku. Chcete? Chceme! My sme včielky usilovné, zlatúčke, zlatúčke. Opejme kvietky, chutnúčke, chutnúčke. Vždy, keď ja zas pozrime sa, prebudzam, prebudzam. Práve naša chvíľa prichádza, prichádza. S plným čbánom nektáru späť letíme, letíme. Z diaľky náš domček vidíme, vidíme. My sme včielky usilovné, maličké, maličké. Pomáhame našej mamičke, mamičke. My sme včielky užitočné, detičky, detičky. Máme pre vás meti, sladúčky, sladúčky. Keď sa ráno prebudzate, mamičky, mamičky. Uvalia vám čajník, zdravučky, zdravučky. My sme včielky usilovné, zlatúčke, zlatúčke. Opejme kvietky, chutnúčke, chutnúčke.
Do školy pripravím sa riadne. Desiatu zjem každopádne. V družine o hračku sa podelím rád. A so všetkými budem vždy kamarát. Písmena a čísla úhľadne napíšem perom a nakloním ich vždy správnym smerom. Pravidlá slušného správania dodržím vždy a rád. A chcem byť striedou kamarát. Usilovať sa budem zvládnuť to sám. Tak na svoju prvácku česť prisahám. No to bol krásny slúb. Už oficiálni prváci, milí rodičia, starí rodičia, príbuzní, ja som veľmi rád, že ste sa zúčastnili na tejto peknej akcii a poprosil by som teraz hlavných organizátorov, to pani triedne učiteľky, pani vychovateľky, aby ste prišli na chvíľočku, lebo sa im chcem veľmi pekne poďakovať za precíznu prípravu dnešného programu. Poprosím všetkých, aby ste teda prišli medzi nás a vás poprosím o veľký potlesk za to, že ste pripravili. No a ešte obrovský potlesk pre našich prvákov, ktorí svedomito trénovali a pre tých odozdávam pani učiteľka sladkú odmenu. A takisto tu vidíme našich piatakov, pravda, ktorí tiež výhodne sekundovali a pomáhali pri príprave programu. Takže vás, piatáci, tu čaká taká sladká odmena. Dobre? Smiley,
Všetkým vám prajem príjemný večer a držte nám peste. Dovidenia!